Ahoj. Predstavujete našu bezplatnú aplikáciu, vďaka ktorej môže šetriť zo svojich bežných nákupov. Môže získavať za každým peniaze späť na tvoj bankový účet a ja ti ukážem, koľko tých peniazí môže byť. A dokonca získávaš aj nákupné body, vďaka ktorým získáš dodatočné zľavy u našich obchodných partnerov. Poznáš týchto obchodných partnerov? Tesco, Martinus, Pantarej, Fan Parfumerie, Moll SK, Naj, Mercury Market, CV, Zoot, Terno, Aeolus, Baťa, Dr. Max, Skonto a ďalší obchodní partnery. Predstav si, že pôjdeš nakúpiť parfém do Fan Parfumerie a môže získať 12% z tvojho nákupu. A čo tá knižka ako vhodný darček? Vieš, že môžeš v Martinuse vďaka našej aplikácii získať späť 10%? A bol si niekedy nakúpať v Tesku? Tak okrem Clubcard výhod môže získať aj 1% naspäť zo svojho nákupu. A ostatní takisto poznáme značky ako na elektrodom, kde môžeš kombinovať našu a ich kartu. A čo tak Baťa, obľúbené topánky? 6% naspäť, z hodnoty tovaru len tak, na základe bezplatnej aplikácii dostať, výborné však, ale my máme aj online obchodných partnerov a sú tam značky ako AliExpress, značky ako Notino, About You, Deichmann, Orsay, asko nábytok, Booking a koľko ľudí vo svete využíva Booking. A čo tak Zlava dňa? A ostatné a ostatné, ktoré nájdeš v našej bezplatnej aplikácii, a za každým, keď použiješ nakupovanie cez nás, získavaš výhody. To je čas o šetrení. Ak chceš vedieť viac, tak pokračuj v komunikácii.